trošku pomaly na ten znak, nemám taký akože confident start, ale plávanie sa cítilo dobre. Myslím, že som hýbala trošku na štart. Myslím, že toto ma diskli. Alebo som išla viac ako 15 metrov pod vodou. Je 200 metrov náročná disciplína, určite som unavená, ale myslím, že som spokojná s výkonom. Som rada, že som sa mohla dostať, aj keď je to Budapešť jeden z najlepších bazénov, takže som rada. No v štafete som zatiaľ teda nebol, takže to bol úplne prvý individuálny štart. V podstate môj prvý svet krátky. A teda akože ja som celkom s časom akože dajme tomu spokojný. Chcel som samozrejme ísť oveľa rýchlejšie, ale nedávno som teda zmenil trénera, takže je veľa vecí pre mňa nových a ja si myslím, že mierny osobačík je fajn. Je to osobačík, je to teda aj posunutý juniorský rekord ale tak ešte si nechám narýšať nejaký ten čas. Že pre mňa je to začiatok toto a taký v podstate vstup do seniorky a teda je to veľmi dobrý začiatok, by som povedal. Bolo sa mi dobre, nevyšla mi obrátka zo znaka na prsia, ale nevadí mi to, užil som si to. Je to jeden z mojich posledných štartov na majstrovstvách sveta v rámci mojej kariéry, takže ja už si to tu len užívam a vlastne moja príprava bola taká, že som dvakrát ochorel, takže už nič neočakávam a môžem len prekvapiť. No to čakanie bolo príjemnejšie ako ten dnešný pretek, ale ako rozbehovať tento 400 král, OK, fajn, bolo to najrýchlejšie v sezóne. Tým, že na to kráľa som sa necítil boh vie ako skoro celý rok, tak dobre, čas budeme ignorovať, rozplával som sa, za 2 dní máme 400 polohu a tam snad predvediem niečo lepšie.